Kto z vás je taký človek, ktorý má 100 oviec a keď stratí jednu z nich, nezanechá tých 99 na púšti a nejde za tou stratenou, dokiaľ jej nenájde? A keď nájde, vezme na svoje plecia a raduje sa. A keď príde domov, zvolá priateľov a susedov a povie im, radujte sa so mnou, lebo som našiel svoju ovcu, ktorá sa bola stratila. Hovorím vám, že tak bude radosť v nebi nad jedným hriešnikom, činiacím pokanie, väčšie ako nad 99 spravodlivými, ktorí nepotrebujú pokania. Alebo ktorá žena, ktorá má 10 grošov, keby stratila jeden groš, nezažne sviece a nezametá domu a nehľadá bedlivé, dokiaľ nenájde. A keď nájde, zvolá priateľky, susedy a povie, radujte sa so mnou, lebo som našla groš, ktorý som bola stratila. Tak hovorím vám, býva radosť pred anielmi Božimi nad jedným hriešnikom činiacím pokanie. Amen.